Ahojte ľudia, vitajte pri mojom druhom dieli z Minecraft Pocket Edition a dneska tu mám výnimočného hostia, moju sestru Gicu. Pozrite sa na to. No a ideme teraz dokončiť dom. Však máš, nie? Nemám. Oza, ty nemáš tie trively. Že si najít ovce. Nemáš 3 kably. Ty počkaj, na meč sú iba 2, ne? Áno. Nemáš tak Kably nemám, ale cobblestone mám. No čiže ide si dokončiť dom. Strašný bojko. Ale z dreva teraz bude také striedavé, že cobblestone, drevo a... Ešte jedno posledné? Áno. Že drevo, cobblestone a teraz bude zase drevo, chápeš? What? To bola slepka. Ona sa tam pozerala do píska. Slepka mimo vyšla. Moja slepka. Ježi, ja vidím od tohto píska, dávaj si pozor, hej. On je za tebou. Tam skrytý. Ježi, dobre, že tu máme tie... Dobre, pozeraj sa na mňa. Tu zvíhol. Kde sa ti bol Enderman? Ide. No teraz sa zmenila, tu bol. To Enderman bol za tebou. Podáme aj Čo sa stane, keď sa pozrieme Endermanovi do očí? však to budú nasledovať, alebo to zabijú. No to je jedno, ako budem pozrieť. Enderman je celkom spokojná. Ja sa vám budem pozrieť do očí. Nemusím ďalej. No píči. Vždycky, keď ten volek dojde, tak ja uvidím spodné krát. Spodné sáďalko. Spodné veci. Niečo si nebude nahať. Enderman je celkom spokojná. To je nikdy ten Endermanovi do očí. Poď. Môj veľký kamarát. A ty je? Ahoj. Pozri sa mi do očí. Dúfam, že ten môj dom zase nedopadne tak, že vybuchne tam creeper, že? Teda... Aj angličtinárka. Tak aj moja sestranica natáča. Zase. Toto video možno bude tak 8 minútové, ale sa postačuje. Iba si postavím druhé patro. Či tretie, tak. No určite. Toto to bude vypadať. Inak je tá v pubu. Dole? Áno. Nie dole. V dome. Dome nie. Aha. Enderman, On je na dome. A ide za mnou. Enderman, poď sa pozri sa mi do očí. Pozri sa mi do očí, prosím. Ja som aby sa mi pozrieť do očí, jeden. Aha. Čo sa robilo? Nič. Dobre, patrí sa do domu rýchlo a pohni si. Čo? Nie, počkej, ty si neumrel. Ja som myslel, že ty umrel. Však to by tu napísalo. Dobre sa to urobil.
chceš mi chod natočiť dubové drevo. Ne. Lebo to vonku prišiel. Ja som Posraná. Ja som blízko, ja to nemôžu. Pozri, koľko príšer. Aha, koľko prišiel? Dobre, teraz som už na 100% tam nejdem. Na 100% tam nejdem. Aha. Red Bull dáva krídla. A čo robí? A ja to chcem, jak sa to vyrába. Na stringy. To ty máš. Ešte mal. Ja mám ešte malú. Ale Astra nie. Aleksandra, však ty si správca? Od čoho? Showmaker. Ale ja nemám ani one. Showka, však ty si správca. Musím sa toho. Prosím ťa, Nevypneš, že píčeš na krv? Máš smolu, no. ale ja nemám ani meč. To si ľahko povie, keď ty máš aspoň meč. Ja nemám nič. Ani ja. Mám hlinu akurát tak a to mi moc nepomôže. Pomôže. Najlepšie na boj. Asi sa nevrátim. Budem túto. Poď do domu. Nejdem. Ja si musím. Au. Vybuchol to príbeh, babaj. Au. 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 Je to srdiečko. Au. Nechoď sem. Au. Celkom slušná spánka. A to kvôli tebe, pretože si mi nič nedá. A čo? Na ty drevený meč aspoň. No a teraz by to vlastne povedal, že som zabudla. Už zabudla. Počkaj, ja na to prídem. To sa nedá. Áááá, vodi treskla. Pomoc. Je to do nejakej diery. Teraz to moc neuvidím, lebo je tma. To celkom slušný cigán. Ale ja vlastne teraz neviem, čo mám robiť. Nezrb slívku. Tu sú však, pozri. Áno, ale ja som bola kde, som sa zahrabala, víš? Ja veď, kade mám ísť, len ja som spadla, lebo ja som sa zlakla zombíka, ja som spadla. Kvôli tebe. Aha, mám 3 hapka. Nemôžem. 3 srdíčka. Už je ten chvíľku ožieraný. Už vidím, to mi zostal to vyhrábať ľahko. Spadol! Au! Au! My sa tu spolu kúpeme, ja sa tu s tým nechcem kúpať. Aj tam, ako pásne, tu sa chce schovať. Celkom slušný cigáň. Teba urem! Blbé reklamy. Aha, 3 hapka.
tu. No dobre ľudia, pre tento diel by som to ukončil. Pre nadal... Ty si tu. Au, ja viem. Ja mám skeletón. Pre mňa je nebezpečný aj deň. No poď sem. Kde si? Tu poď sem. Na teba. No dobre ľudia, pre tento diel by som to ukončila, ak sa vám to páčilo. So mnou tu bola Showmenka. Ak sa vám to páčilo, dajte like, odber a čau!